Znamená to, že dokážeme pozdvihnúť poklesnuté očné viečka a rozjasniť pohľad bez jediného rezu, skalpela alebo šitia. Využívame na to synergiu energií laser a radiofrekvencie, ktoré hĺbkovo prehrievajú tkanivo a stimulujú tak tvorbu kolagénu. Pokožka sa tak prirodzene vypne a viečko sa pozdvihne. Určite áno, technológia je vyvinutá špeciálne pre citlivú oblasť očného okolia. Energia pôsobí výhradne v kožnom tkanive viečka. Vaše oči sú tak pri ošetrení chránené a absolútne bezpečné. Keďže pri ošetrení nenarúšame povrch pokožky, nevznikajú žiadne modriny ani opuchy. Ošetrenie je neinvazívne, bezbolestné a nie je potrebná žiadna rekonvalescencia. Jemné vypnutie je viditeľné často už po prvom ošetrení. Pre maximálny lifting odporúčame kúru, ktorá pozostáva zo 4 až 6 ošetrení. Výsledok je dlhodobý a dokáže pretrvať niekoľko mesiacov. Ošetrenie je vhodné pre každého, kto pociťuje ťažké viečka alebo má unavený výraz očí, ale nie je pripravený na chirurgický zákrok.